Áno, viem, že Shrek teaser sme dostali pred pár dňami a že som pozadu, ale s odstupom času sa zmenili či už špekulácie, názory alebo okolnosti príbehu a celkového vizuálu filmu. Poviem to takto. Väčšine času, kedy sa teraz staré filmy stávajú remakemi alebo pokračovaním príbehu, sa stáva, že tie filmy už nie sú to, čo bývalo. Dajme si príklad takú Kung Fu Pandu, ktorá nadviazala príbeh ďalej, ale čo sa príbehu týka, bol extrémne slabý a ako to povedať, súčasne trendovo prázdny. Chcem tým povedať, že nové animované filmy sa snažia robiť film ako skôr duplikovaný formát v podobe stále tých istých dejov. Preto sa obávam, že nový Shrek bude o tom, že Felicia, čo je Shreková dcera, bude mať svoju pubertálnu éru, kde bude vidieť svojho otca ako úplne trapného a nudného a že ten film bude o zmierení sa s otcom a s dcérou. Čo dúfam, že nebude. Avšak sme tu pred 3 rokmi mali pokračovanie Kocúra v čižmách, presnejšie Kocúr v čižmách Posledné želanie a to v kinách doslova lámalo rekordy. Ľudia milovali nový štýl animácie, nadviazanie príbehu ďalej, pôvodných daberov, dokonca vybudovanie napätia príbehu. No, po 3 rokoch sme dostali prvý teaser na film Shrek 5, ktorý bude mať premiéru 23. decembra 2026 a internet doslova vybuchol, ale nie pozitívnymi reakciami. Avšak pár dní sa mi to uležalo v hlave, chvíľu som mohol nad tým popremýšľať a musím uznať, že som si na ten nový vizuál Shreka zvykol. Síce som do začiatku myslel, že je to AI video a ľudia na internete nadávajú na novú animáciu, ktorú sme mohli vidieť v traileri, no problémom je skôr štilizácia a redesign určitých postav. Pred 3 rokmi sa Shrek objavil v intre už spomínaného Kocúra v čižmách a tam mi prišiel ako starý dobrý Shrek, no chápem, že animácia sa posúva ďalej a nemôžeme ostať pri vizuále starej animácie, keďže od posledného dielu je to 15 rokov a animácia sa posunula veľmi ďaleko, čo je fajn. No bohužiaľ Shrek teraz nemá svoje staré obrysy tváre a v podstate stratil svoj oválny nos a celkovo oválnu postavu, ktorá mu tak pasovala. Takisto musím spomenúť Fionu, ktorá má veľmi čudnú tvár, priam strašidelnú. Vlasy má síce spravené detailnejšie, ale pery mi prídu nedokončené. Ďalej Oslík, ktorý má celkom fajn vlasy, no príde mi trošku vychudnutý a strapatý, ale musím spomenúť, že keďže tento film ide s príbehom ďalej a presnejšie to bude o 15 rokov neskôr, tak musíme očakávať, že postavy budú aj stárnuť. No a keďže postavy zostarli, tak nám zostarli aj ich deti. V ukážke sme mali zatiaľ iba jedno, a to nedabuje nikto iný ako Zendaya, ktorá má fantastické skúsenosti či už s herectvom alebo dubbingom. Ostatné postavy dabuje pôvodné trio, a to Mike Myers ako Shrek, Cameron Diaz ako Fiona a Eddie Murphy ako Oslík. Chcem ešte nadviazať na začiatok, kde sme mali ikonické zrkadlo prvého Shreka, no teraz slúži ako telefón, kde je TikTok. Musím uznať, že keď som to prvýkrát pozeral, tak ma to dostalo, ale nie pozitívne. Ako som už na začiatku spomínal, nové filmy idú tzv. Prázdnym trendom, ktorý aj v tomto prvom traileri už nemá pointu a príde mi to ako zbytočné ničenie už zaužívaných a fungujúcich vecí. Viem, že Shrek filmy boli stále o nejakej paródii ďalšej rozprávky, ale tento zámer spraviť zrkadlo ako telefón, kde je TikTok, sa mi absolútne nepáči. Ďalej na internete ľudia písali konšpirácie typu, že čo keď je Felicia jeden zo Shrekových synov, ktorý sa zmenil na transgenderovú osobu, pretože má hnedé oči miesto modrých, ktoré mala v pôvodných dieloch. O tomto som sa chytal za hlavu, že ako vedia byť ľudia kreatívni a myslím si, že toto v Shrekovi naozaj nebude, nakoľko si budú chcieť zachovať svoj pôvodný príbeh a pôvodný vývin postav. Musím upozorniť, že väčšina detí má modré oči, keď sa narodia a postupne vekom sa im sfarbujú do inej farby. Je možné, že Shrek dopadne ako Sonic, ktorého kompletne prerobili, ale nemyslím si, že Shrek film potrebuje kompletné prerobenie postav. Možno menších detailov. Každopádne si myslím, že Shrek 5 bude animačne na veľmi dobrej úrovni, no uvidíme, čo DreamWorks ešte vymyslí s príbehom.
Ja ti ďakujem za pozretie tohto videa až do konca, môžeš ma podporiť sledovaním na Instagrame a taktiež ma môžeš podporiť aj tak, že dáš odber, like a prípadne video pozdieľaš na storke, čo aj pravdepodobne prezdieľam. No a aký máte vy názor na prvý teaser Shreka? Určite mi dajte vedieť do komentára.